Kelly nám kvázi celú dobu servíruje nejaké spojitosti s tým, že by mal byť nejak spájaný a zároveň, že by nemal byť spájaný s Justinom Bieberom. Má dokonca Popstarty a Popstar je skladba DJ Kelly a Drakea, kde v klipe stváril hlavnú postavu práve Justin, takže ďalšia spojitosť. Avšak pozornosť by sme mali uplatniť priamo k tomuto albumu, keďže je milované a zároveň aj nenávidené. Ohľadom coveru, tak tu máme Thor to Bieber Fever a to je asi všetko, nejak moc sa mi to nepáči, ničím ma to neuhorilo a to je smutné, lebo predošlé Kellynové albumy mali niečo do seba, prišli mi hlbšie, než len tu máš dort a všetko, ok, čo sa týka aspoň coveru. Prvý song FTU, teda Fuck Them Up, čiže rozjich, bol produkovaný dvorným producentom rýchlych Kluku, Bloodflowom, ale aj Dicop či sám Kellyn tam niečím prispeli a sample sa zdá, že pochádza od Lany Del Rey, Taco Track, čo je odvážna voľba. Čo sa týka môjho dojmu z tohto tracku, tak začalo to nejak roadtripovo či klasicky Kellynovsky, čo cením, avšak ani to, že sa tam pripojil Kojo či tuším aj Stein, tak nejak ma to zatiaľ nechytil, ale je to len prvý song, kde ma ale hneď nastralo to, jak bolo prerušené to tým vyhlásením Bieber Fever, celkom zbytočnosť. Som si myslel, že mám niečo s telefónom alebo čo. Big Time je vyprodukované izraelským raperom a producentom Boy Etchiom a Dicopom, klasicky. Úvod to Go Kellyn, Go Crazy, tam je to spravené nápadne podobne ako je táto flow u 50 Centa na In The Club. Tu sa mi mega páči ten refrén a ten punchline, že nemieli sme zelenou, ale mieli sme zelený, veľmi cením. Flow na druhej slohe sa mi tiež páči, to je také, že každý deň krmím svoje ďalšie ego, Zlatan. Tá dlhá pauza ma baví medzi tými veršami, super. Windows šápa, hudba od Praeho, nám je jasné, že to je ďalšia 50-ovica, referuje nám tu aj vokál Julie Kolínkovej, dostali sme to aj s klipom, ktorý je v pohode, pochádza z obdobia Milesov, konkrétne tu išlo o zákulisie toho praského. Kellyn poukazuje v texte a aj v tom klipe, že sa dostal do rebríčka Forbes 30 pred 30 a track sa mne akože páči, aj keď sa môžeme hádať, či je to vykradnuté a či len jasne referenčne odkazované. Napíšte do komentu, čo si o tom myslíte, malo by sa to diať, nemalo, je to v poriadku či nie. Celkovo aj domy hľadom tohto albumu. Čakali ste viac, či úplná spokojnosť a akú songu si najviac idete a sa vám najviac páči. Suave, tam máme beat od tiež Praeho plus Dicop. Suave je v slangu niekto, kto sa dokáže pokojne a ľahko vysporiadať s vecami, čo mu život nadelí, a k tomu dobre rozumiem, a tu som dobre precítil referenciu na skladbu Fast Life z albumu Popstar. Kitarele, máme odkaz na rumunskú skupinu Ozone a ich DC Plan Kitarele, a Kitarele znamená gitary po rumunsky. Toto je výnimočný track tým, že tu počujeme Kellyna spievať po rumunsky a to som nezachytil, že by niekde predtým mal. Keď som ten track prekladal, tak to vo mne evokuje vibe podvodu, čo Kellyn prespieval pre film Shocky a Morty. Ale keď som si porovnával text Kitarele a Dace Plank Kitarele, dospel som k záveru, že téma je tam prakticky taká istá. Satoshi nám ukazuje to, ako sa rapuje v rumunčine a nebolo to vôbec zle. Oceňujem, ale musím uznať, že počul som aj lepšiu vec, ale nie je to najhoršie. Money on my mind vo mne už len názovom evokuje YMN Mellyho, Murder on my mind, ale strašne v tom počujem veľa ďalších skladieb od iných interpretov. Najviac Perdona od Tiziana Ferro. Aj J-Lo, My Love Don't Cost a Thing. Bridgie je odkaz na song, ja som myslel, že tiež od YMN Mellyho, ale nie, pretože Tatiana je od Blueface'a. Ja si Money on my mind idem, ono sa mi to proste páči, ale prechádzame na zrejme moju z tohto albumu, je ňou Yala. Yala v arabčine a aj v hebrejčine používame vtedy, keď chceme niekoho popohnať, niečo ako poďme alebo poď. Tuto songu robil opäť Kellynov izraelský producent Boyechi a veľmi sa mi páči to, ako to kope, otvára nám to Kojo, ďalší rýchly kluk, a Kellyn ide na ten beat dobre, len liricky sa mi nepáči jedna vec, ktorú počujem asi už tretíkrát v nejakom českom alebo slovenskom songu. Ide o to, že zrímuješ slova vesmír a čestmír. Príde mi to také
nenápadité a obohraté, ale je to len detail. Happy B-Day, tam dominuje producentsky prekvapivo Kellyn, potom Bloodflow a D-Cop, čo je zaujímavé. Opäť odkaz na No Stylist, mám pocit, že aj na banger z Road Tripu Plán B a liricky mi to opäť evokuje 50 Centa v In The Club a s tými narodeninami, ale to len taký detailik. Secret Eyes je feat s Rickom, Tunnel Vision to je legendary track Kodaka Black. Fresh Fate, tu je na bite opäť izraelský boj, toto je úplná vibovica. Idem si ten beat a aj ten text je chytlavý, dovolil by som si konšpirovať, že to s tou kávou môže súvisieť s Karlom, ktorý má tiež kopec svojich referencií a je to akoby nejaký jeho podpis, že sedí na káve. Viktor tiež v jednom texte spomína, že furt je ten zmrt, čo sedí na káve a Karlo. Nostalgia, áno, tam to bolo. Bohatý táta, chudý táta je asi najviac osobná vec, čo Kalin za celú svoju tvorbu napísal, keďže on si svoje súkromie stráži a ty nevieš, čo je to vlastne za človeka, keďže poznáme len jeho spevackú / reperskú stránku, čo nám dáva na verejnosť. Tu je to však iné a za mňa možno aj textovo najobľúbenejšia skladba celkovo jeho tvorby a to už je čo povedať, lebo ich má dosť a veľa dobrých. O tej knihe som aj ja dosť počul a že je dobrá, ale nikdy som sa k tomu nedostal, aby som si ju prečítal. Ak ste ju čítali, dajte vedieť do komentu, čo to vás zanechalo, ďakujem. Beat robil Achproct, D-Cop a Why You So Icy, pochvala patrí im. Tiež. 500 napísané v emojis. Beat od Kellyna a D-Copa, páči sa mi tu tie husle, textovo ma to tak moc neohorilo, ale na konci to nabil dvomi výraznými referenciami na svoju skladbu Hannah Montana, plus Izov album Zhora vypadá všechno líp. Call je songa, ktorej beat pochádza od kalifornského producenta Ten 50ho, plus znovu izraelský boj a Kuji Beats, samozrejme D-Cop chýbať nemôže. Tu vlastne počuť prvý raz od Kalina výraz Bieber Fever a to vlastne ešte dávnejšie bolo, že faninky Justina Biebera boli tak ošialené, či ako to nazvať, že normálne odpadávali len kvôli tomu, že sa trebárs na koncerte stretli pohľadom, tak moc to prežívali, až sa začalo tomu hovoriť Bieber Fever, tak som to aspoň pochopil ja. Čo sa týka textu a štýlu prednesu, akým tu Kellyn dáva, tak tam zachytávam prvky battle rapu, zároveň nejaká spoveď a že by to malo byť na niekoho, kto sa v tom určite našiel, preto OK track za mňa. Outro by som skipol, to je také basic, máme tu však ešte 3 bonusové piesne. Perdonáme je po španielsky Odpust mi, tu beat robil izraelský boj a D-Cop. Príde mi to ako také eso, lebo reálne mi doteraz ani jedna skladba neprišla ako úplná klubovica, skákanica a tak, jak tomu bolo pri predošlých albumoch, no pri tejto by som povedal, že dajme tomu, I guess. Šedá obloha, Kellyn, Bloodflow a D-Cop. Za mňa nič moc, vnímam tu ten pattern tej klubovej hudby, ten odkaz na Hannah Montana VIP, zrýchlenie, úprava hlasu, ale nie je to, no ako by tam niečo ešte chýbalo, nemôžem si pomôcť. Chaserback, tu je opäť Izrael na bite a toto klubovica určite je. Viem si to predstaviť, jak Dav skáče, takže toto som očakával a som rád, že to tu teda nakoniec máme. Čo sa týka celkového zhrnutia, nemôžem povedať, že sa mi to nepáči a nemôžem povedať, že by to bol môj najobľúbenejší album a projekt od Kellyna, lebo proste je to priemer, či dajme tomu, že vyšší priemer, lebo nesklamal, len mi nevybil dých, ale napíšte vy váš názor na tento projekt, prípadne album, o ktorom by som mal podobný rozbor spraviť, napíšte tiež do komentu, lajkom ma veľmi potešíte, odberom tiež, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.